Primátor William Zahorčák ocenil najúspešnejších športovcov a športové kolektívy za minulý rok. Menoslov sa zrodil na základe návrhov jednotlivých klubov. Tie ešte posudzovala Rada športových klubov. Proste sme sa snažili, aby z hľadiska žiakov, dorastu, juniorov, mužov bolo zastúpenie minimálne jeden športovec za každý klub. V žiackej kategórii sa spomedzi všetkých ocenených jednotlivcov najviac darilo členovi plaveckého klubu Orka Richardovi Leškovi. Okrem iného získal celý rad medailí na medzinárodných pretekoch. V súťažnej kategórii 13-ročných plavcov bol držiteľom slovenského rekordu v disciplíne 50 metrov prsia. V počte dosiahnutých úspechov vynikla v žiackej kategórii aj judistka Eška Zemplín Lídia Bojačková. Vybojovala si viacero medailí na medzinárodných turnajoch a majstrovstvách Slovenska. Medailovú žatvu však mala v minulom roku aj Bojačkovej oddielová kolegyňa Dominika Kincelová, ktorá bola ocenená v kategórii dorastu. Štartovala aj na európskych a svetových súťažiach a až 10 krát si na rôznych úrovniach vybojovala zlato. V dorasteneckej kategórii bol ocenený aj plavec Orky Dávid Gajdoš. Dosiahol celý rad triumfov na domácich a zahraničných súťažiach. Cení si však aj ďalšie úspechy. Dostal som sa opätovne do reprezentácie Slovenska a v rebríčkoch ročníkových som bol asi 3-krát prvý. Ináč, bolo to dobré. Pozornosť pútala aj kategória dospelých. Na minulý rok v dobrom spomína aj člen motoristického klubu Marlau Pavol Dlugoš. Na pretekoch do vedna získal až 9 najcennejších kovov. Prakticky každé jedno víťazstvo potešilo každý závod, ktorý som dojazdil. Tie, ktoré som nedojazdil, bohužiaľ ma neobohatili, takže tie trošku skôr zarmutili, ale radosť pri každom dojazdenom preteku. Vytrvalostný bežec Michal Červeniak sa svojmu obľúbenému športu venuje pomerne krátko, no na svojom konte má už aj najvyššie umiestnenia. To, že je medzi najlepšími michalovskými športovcami, si veľmi cení. Cením si to veľmi dobre, pretože som takýto úspech vôbec nečakal. Keby mi niekto pred rokom a pol povedal, že niekedy dostanem takéto ocenenie, tak by som mu neveril. Viac menej všetok môj voľný čas som venoval tomu behu. Takisto sa to potom odzrkadlilo na tých pretekoch. Potešiteľné je, že svoje zastúpenie tu mali viaceré športy. Od futbalu cez bojové umenie až po atletiku. Michalovskí športovci aj v minulom roku dosiahli obrovské množstvo úspechov. Nie sú to ľahké športy, ktorým sa venujú títo ľudia. A klobúk dole, ja hovorím, že v Michalovciach má šport zelenú, sme to počuli dnes, je podporovaný mestom a ja verím, že vyrastie tu ešte veľa úspešných športovcov.